1. júnový deň sa tradične niesol v znamení oslavy Medzinárodného dňa detí, čo využilo aj občianske združenie Porádek hor, ktoré pre deti pripravilo v prírodnej oddychovej zóne Valša sprievodný program aj v spolupráci s polovníkmi. Je to už možno aj 20 rokov, čo sa na mieste Holíckej Valše konala nejaká verejná udalosť. Už 3 roky spolu s mojím tímom Porádek hor a aj za pomoci mesta sme tento priestor revitalizovali a je preto možno viac ako symbolické, že ako prvá verejné podujatie sa uskutočnilo vlastne Deň detí. Polovníci priblížili deťom ich hlavné aktivity a činnosti, vrátanie spoznávania polovníckych hudobných nástrojov či zaujímavostí zo sveta kinológie. Pritom nesmela chýbať ani ukážka hľadania skrytej zvery. Nebude rozrušený nami a všetkým ostatným. Dúfam, že to nie je vo vode, lebo ak príde a vytrepe všetku vodu, tak bude mať za ušami špinavý. A vidíte, ako krásne spolupracuje s tým. Deti si otestovali svoje vedomosti aj pri hádaní zvierat prostredníctvom ich charakteristických zvukov. Toto zviera má len dve nohy a srst nemá. A kto povedal, že drost? No poď za mnou, výborne. Ako sa voláš? Damian. A odkiaľ si vedel, že to je drost? Keď ste byli ve škole, tak aj potom tiež pískali. Výborne. Krásne, je to teda Daniel. A čo musím veľmi pochváliť, že my toto na tých prednáškach robíme veľmi málo, lebo je to ťažké na podobný Daniela. Nielen psi sú dobrými spoločníkmi polovníkov, ale aj vtáci. A preto mohli deti vidieť, ako vyzerá zblízka napríklad taký jastrab. Okrem toho bola pre deti nachystaná aj prezentácia polovníckeho príslušenstva a samozrejmosťou boli aj ukážky rôznych typov parohov. Deti polovníkom potvrdili, že o prírode čo to vedia. Nielenže pozorne počúvali, ale aj správne odpovedali na otázky. Aj táto zábavno-náučná aktivita je jedným z hlavných motívov združenia Porádek hor, ktorého členovia sa snažia šíriť väčšiu osvetu medzi ľuďmi o čistej a zdravej prírode. Združenie sa stará nielen o zveladenie Valše, ale aj o mesto, aby bolo lepším miestom pre život. Deti navštívil aj primátor Zdenko Čambal so svojou zástupkyňou. Primátor poďakoval organizátorom a pozbudil aj deti, aby sa nebáli pomôcť pri ďalšom čistení a opratovaní Valše. Na deti čakal ešte orientačný beh, pri ktorom museli správne zodpovedať na otázky o prírode. Odmenou im bola aj sladkosť, aj upečený špekáčik, no najmä radosť pobytu na čerstvom vzduchu v príjemnom lesnom prostredí, v ktorom pekne oslávili svoj deň.